Hrob, ty Dávejte si raději pozor. Sú tu dole hrobky? Hlas, to je deda. A ten starý otec zakazuje iným dušiam komunikovať. Spravili ste ten zvuk vy? Je tu někdo jiný. Haló? Ahojte, idem urobiť niečo, čo som si nikdy nemyslel, že urobím v tomto živote. Idem sám na kláštor svätej Katarínky v noci. Naposledy sme tu boli s Alexom a s Marekom a mali sme tam komunikáciu s rodinou, ktorú som si uvedomil až spätne, keď som pozeral video z tej komunikácie. Idem zistiť, že či tá komunikácia bola pravdivá a pýtať sa znova na tie otázky, na ktoré si myslím, že mám odpovede. Teraz, keby tu stretnem človeka, tak sa doserem. Fakt, ja toto robím. Ja sa vlastne musím rozprávať, lebo aj diviak, keby tu bol niekde, tak ho odplaším aspoň. Že idem za paranormálnom a najebe ma tu navidlý diviak. To by som bol rád. Kláštor svätej Kataríny. A ja. Nádherné nebo je. Ale neviem, či to je vidno na tej kamere. Teraz by som si tak lahol sem do trávy a iba pozoroval hviezdy a rozmýšľal nad tým, že mi jebe, že som išiel sem. Ale nie. Adrenalín. Ale ako sa hovorí, pokiaľ nejde o život, nejde o nič. Nechce, že teraz pôjdeš okolo toho a vyskočí to na teba. Čo dobrý deň. Alebo prejdeš okolo, otočíš sa už to tam plno. Teraz keď idem sám okolo, tak už to inak znie. Akurát vchádzame do kláštora svätej Kataríny. Hneď iná atmosféra. Ty kokos, ale dobre tu je. Fakt, reálne sa tu dobre cítim. Aj minule, keď sme tu boli, tak som tu cítil, že brutálny pokoj. A to je podľa mňa tým, že tí mnísi sa tu modlili a nechali tú energiu, tú stopu. Takže začal by som asi tu, kde sme mali naposledy komunikáciu. Myslím si, že to bola komunikácia s mamou a s deťmi. A s dedom. S rodinou. Keby niekto chcel spraviť nejaký zvuk, tak verím, že to tento druhý mikrofón zaznamená. Asi som práve prišiel o magnetku, čo mi držala mikrofón na tričku. Spadla mi sem do tohto štrku, kámoš. Ja neviem ani, ako tá magnetka vyzerá. Pozdravujem všetky duše, ktoré sa nachádzajú na tomto mieste. A chcel by som vás zavolať sem a môžete skúsiť so mnou komunikovať, keď chcete. Samozrejme, budem veľmi rád za to. Som tu teraz sám, som tu aj za osobným účelom prekonať strach a výjsť z každodennej rutiny a mimo komfortnú zónu. A aj za účelom, že dokážeme, že ste tu. Myslím si, že je tu rodina, dve deti, mama a starý otec, ktorý s nami minule komunikoval, a ten starý otec zakazuje iným dušiam komunikovať, bráni im. Je to tak? Viete mi rozblikať, prosím, ten rempot, keď mám pravdu? Vložiť do toho vašu energiu? Prosím. Tak ten zvuk bol aký hlasný.
Prosím, nech to je počuť na tom. Dajme tomu, že ste mi odpovedali tým zvukom, preto ste ho spravili, že áno. Wow. To bolo vlastne na tom telefóne isto počuť, keď nie cez ten mikrofón. Po piči. To bolo aké hlasné. Normálne mám husinu až na hlave. Ďakujem za ten zvuk, ak ste to boli vy a nebolo to nejaké zviera. To bol fakt tak hlasný zvuk, že keby tu niekto si piču zo mňa robil. Čítal som, že viackrát zasiahol kláštor mor. Je pravda, že sa tu mnisi starali o chorých ľudí nakazených morom a že potom aj tí mnisi tu zomreli? Že sa o nich starali do poslednej chvíle svojho života? Je to asi ťažké pre vás dotknúť sa tej antény však? Alebo len nechcete? Môžem vyťahnuť ešte loptičku, ktorá sa rozsvieti na dotyk. A ešte aj EMF-ko. Loptičku vám položím sem vedľa tohto rempodu. Nemám zatiaľ pocit zlý, že by som sa tu bál, alebo čo. Čo je halus, že som čakal, že budem doschizovaný jak blázen, ale viac doschizovaný som bol po ceste, keď som zem išiel. Počul som nejaký šuchot a hneď ma napadlo, že diviak, kámo, teraz keď Vianej vybehne s kríkou. Tak v piči. Zimomriavky mal. Je tu s nami, so mnou, tá rodina, ktorá s nami komunikovala naposledy cez Spiritbox a chce venovať... Mikrofón. Do piče. Budem ho držať ďalej od toho. Nechcú cez tie prístroje. Minule nám sedela aplikácia a Spiritbox. Takže to vyskúšame neskôr, ale chcel by som fakt zažiť niekedy, že by sme komunikovali cez ten rempod. Keď sme naposledy boli tam vzadu na tej lavičke a ja som mal na hlave sluchátka a hovoril som tam, že auto tam a kurva. Auto tam. Ste pri aute? Kurva! Vycítil som potom z toho pri pozeraní toho videa, že to bol práve ten dedo tých detí. Keď aj oni tam na začiatku nám povedalo v aplikácii, že dedeček a potom, keď sme boli tu, nám povedalo, že to je deda. To je deda. Predtým tam, že jeho hlas. Jeho hlas. Koho? Takže komunikovali sme s vami. Tento rempod nechám tu. Wow, normálne sa tu pohol ten list a to bolo tak počuť. Krásne miesto, ale... A ešte, keď si tu sám, dvakrát viac vnímaš všetko okolo. Tu sme boli vtedy, keď ste nám potvrdili, že tu sú hrobky tým, že ste povedali do Spiritboxu hrob. Hrob, ty kokot! Dávejte si raději pozor. Prepačte, keď vás tu ruším. O tom mi vôbec nejde vás nejak rušiť, ale práve naopak možno vám spraviť spoločnosť, pokecať si s vami bez žiadneho nátlaku a fakt, že s plným rešpektom a úctou k vám aj k tomuto miestu.
On? Je tu so mnou rodina. Je tu so mnou vnúčka. Vnúčka pána, ktorý s nami naposledy tam komunikoval. To dieťa, 8-ročné. Môžem poprosiť tvojho starého otca, nech ti na chvíľu dovolí so mnou komunikovať. Neprišiel som so zlým zámerom. O, tam? Čo to bolo? Ja som tomu nerozumel. Sú tu s nami aj mnísi. Hej. Sú tu so mnou mnísi, hej? Zažili ste tu mor? Starali ste sa o nakazených morom až do poslednej chvíle? Obetovali ste svoj život ľuďom s chorobou? Ja sa ospravedlňujem, že ste povedali napríklad, že hej, alebo tak, a ja som to nepočul, lebo veľmi zle to počujem. Slabo je to. Keby som mal reprák, tak rozumiem viac. Ale budem to počuť potom pri strihu tohto videa. Je to so mnou... Alebo nie, nebudem sa furt pýtať, je to so mnou. Čo by som sa vás opýtal? Nevadí vám, že som tu? Neprekáža vám to? Tam bolo, že nie? Asi sa nechcete dotknúť jednej z týchto vecí, že? Aby ste mi... Akože ja verím, že ste tu. Veď aj naposledy, čo sme tu boli, tak ste nám to pekne potvrdili. Niekto tu zabil vojakov. Niekto so zlou minulosťou. Sú tu dole hrobky. Viem, že ste mi to potvrdili minule, ale skúste mi to druhýkrát teraz potvrdiť, či tam dole sú hrobky. Že sú. Ďakujem. Skúste mi to druhýkrát teraz potvrdiť, či tam dole sú hrobky. Že sú. Sú tam pochovávané významné osobnosti. Pochované. Šlachtic napríklad. A významní ľudia. V tej dobe, keď ste žili. Je tam dole ukrytý poklad, o ktorom sa hovorí, že ho stráži anjel a dá ho iba tomu, kto bude chcieť obnoviť Katarinku. Slabo to počujem ja teraz. Máte radi toto miesto? Tak ja vám zapnem tú aplikáciu. Môžete mi tu vybrať nejaké slovo. Zapnem si letový režim. Aplikácia sa volá Spirit Talker a neviem ako funguje na základe nejakej energie alebo tak. A hádže to random slova a verí sa, že duše môžu ovplyvňovať práve
to, aké slovo vám tam vybere. Je tam fakt, že veľa slov. A naposledy sme tu mohli vidieť, jak to sedí. Potichu to je počuť. Dobre. Napájení. Zdieľajte moju správu. Povedzte mi, akú správu a veľmi rád ju zdieľam. Je to napríklad správa od mníchov. Babí. Ahoj, Bobby. Ja som Dávid, inak ja som sa ešte nepredstavil, ale verím, že si ma pamätáte. Moje SMRT byla hrozná. To ma mrzí, no. Aká smrť? Viem, že sa tu zomieralo na ten mor, potom sa tu zomieralo na všelijaké iné choroby, na podchladenie, násilie od Turkov. Vesnice. Je tu blízko vesnice, no. Dedina. Ste z dediny? Alebo tam sa vám niečo hrozné stalo. Tam ste zomreli v dedine. Tam som počul také, že prisám. A to nebola halus. Byl jsem zde umístěn. Niekto vás sem umiestnil proti vašej vôli. Vy asi nechcete tuto blikať s týmito vecami, že? Minule, čo sme tu boli, tak ste nechceli. Nikde nám to nebliká pomaly. Akurát loptička naposledy na tej psychiatrii. Ale rempod ešte som nezažil, že by sám od seba mi blikol. A neviem, či je chyba vo mne, lebo keď pozerám youtuberov, tak tam im to bliká. Alebo iba treba nájsť iné miesto, že nie všade chcú tie duše používať tie prístroje, aj keď tu sú. Lebo 1,000,000% sú tu duše. O tom som presvedčený. Účtovať. Účtovat. Takže vy si účtujete to, že ne? Vašu energiu, ktorú vložíte do toho, tak si budete účtovať. Tamhle. Tamhle. Kde? Chcete, aby som šiel inám? Neviem, čo ďalej, no. Keď nereagujú na tie prístroje, tak očividne nechcú komunikovať pomocou nich. Budem v tichu. Keď si predstavíš, ako tu tí mnísi žili, modlili sa tu. Takže wow, pred 200 až 300 rokmi tu bol život. Bola tu radosť, mier, aj utrpenie, aj bolesť, seba, zaprenie, disciplína. Boli tu silní ľudia, silné duše. Osobnosti, každý jeden. Pomáháš mi. Fakt, mám zimomriavky až na hlave, to som rád, že ti pomáham. To som rád. Je super, že ste to tu ostali strážiť, takéto miesto. Je vás tu veľa, kto to tu stráži, že? Partia mníchov, čo sa máte radi aj po smrti a milujete toto miesto. Vy mi tiež pomáhate, že tu môžem byť a uvedomovať si samého seba. To, že nezáleží na tom, čo ti ide hlavou, ale na prítomnosti. Niečo máme spoločné trochu. Spôsob zmýšľania, pohľad na život, na vec, zmysel. Toľko toho sa tu udialo medzi tými múrmi, o čom nikto nevie a ostáva to pod zemou. Preto asi chcete, aby som predal nejakú vašu správu. Je tak? Chcete povedať niečo svetu, čo ste chceli, ale nestihli ste? Zimomriavky mám po celom tele. Normálne mi vlasy stoja.
Chcel by som sa naučiť taktiež byť tak dlho v tichu, ako ste boli. Ako ste boli. Ľudia prichádzajú. Teraz keby niekto prišiel, fakt človek, by mi odjebalo dekel. James. James, ahoj James. Čo to mohlo byť za meno v preklade, lebo tam sú iba anglické mená, takže to bolo možno nejaké slovenské meno. Obsadili sme túto zemi. Obsadili sme túto zemi. Je tu nejaký aktér z vojny, kto bol súčasťou obsadenia kláštoru Katarínky, alebo mnísi, že ste to tu obsadili? Duševní. Duševní. Kto vás zabil? Niekto tu zabil vojakov. Niekto so zlou minulosťou. Predtým bolo, že zabil, teraz zabila. Akože zabil, keď sme tu boli s Alexom a s Marekom. Zabil nás. Tak to bolo, jaké silné, hlasné. Spravili ste ten zvuk vy? Je tu niekto iný. Haló? Kto spravil ten zvuk? Nie človek, dúfam. Kokos, ja mám haló, že tu niekto je. Zoberiem si tú kameru. Spolieham sa na teba, kamarát, že zachytáva všetky zvuky v diaľke. Odhentadiaľ bol počuť ten zvuk, ale Menuje sa Ethel. fakt, že silné prasknutie. Ahoj, Ethel. Ja som Dávid, teší ma. Vieš sa, Ethel, dotknúť tejto anténky, prosím? Alebo rozsvieti tú loptičku. Áno, tu je správne. Áno, to je správne. Ježiš, čo som sa pýtal, ja som zabudol už. GG. Idem sa takto prejsť tam do tmy. Iba s bleskom z mobilu. Celkom scary. Odtiaľ to bol počuť ten zvuk. Prasknutie. Ale že silné prasknutie z diaľky. Tak keby niekto zlomil konár. Akože tam sme sa neboli pozrieť minule. Ale je taká zima, že nejdem asi ani teraz. Chápem chlapcov, jak tu mrzli vtedy. Démon? To nie je, hádam. Vémon? Ty pičo, to je zaujímavé meno. Počkaj, Vémon, je to meno vôbec? Ak áno, tak ťa zdravím, Vémon. Škoda, že mi toto nechcete rozblíkať. Ale nevadí. Povesti sú pravdivé. Povesti sú pravdivé. Takže je pravdivé to? Wow, zase silný zvuk. Takže je pravdivé to, že dole je poklad, ktorý stráži anjel. Tam, kam svietim. Sara. Sara.
Na psychiatrii bolo slovo, že Sara. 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 Ahoj, Sara. Nie. Je tu niekto zo psychiatrie z Pezinka, kto prišiel so mnou a volá sa Sara. Ja, je to ťažko, keď nechcú cez to komunikovať, alebo možno nemajú energiu na to. Neviem. Tady sem prišiel o život. Poďme si zahrať hru. Akú hru? Som ale rád, že som sem išiel. Prekonal som strach, ty kokot, ale že neuveriteľný. Opustiť. Opustiť. Idem preč za chvíľu, no. Som si nevedel ani predstaviť nikdy, že pôjdem sám na zrúcaninu kláštora, keď verím, že sú tu duše a tak, a že sem pôjdem sám. To je, že wow. Normálne sa obdivujem. A že to tu tak zvládam, že som sa nezosýpal, že som neušiel. Som na seba hrdý. Prosím o presanutí místa. Vy asi veľmi chcete, aby som išiel preč. Takže chcete, aby som išiel preč. Veľmi chcem, aby sa hento rozblikalo, no. Nebudem klamať. Moc na to lpím. Lovec. No ako vyznie to, no ako som asi lovec, no. Keď to tak myslíte, že tieto prístroje chcem, aby ste mi blikali a tak. Lovec paranormálnych javov, ale neviem, ja sa tak neberem. Pomocník. Chceš, aby som ti pomohol odísť? Gabriel. Gabriel? To je slovenské meno by bolo, nie? Ahoj, Gabriel. Si ty ten, kto chce pomôcť? Gabriel? Je tu niekto? Áno, dobre. Si muž? Ona je dámile. To ona. Akože neskúsil som ísť ani na iné miesto. Že tam dozadu, alebo úplne dole do dolnej časti, ale podľa mňa by to bolo zbytočné, je zima. Keď bude teplejšie, tak určite budem takto viac tomu venovať čas a pozornosť. Čo bolo? Vidíš MP? Nevidím. Nie, nevidím, nemôžem ťa vidieť. Čo sú za zvuky? To je blízko. To je pes? Ale to je počuť. To je jak štekot, ale taký. Jaké iné zviera ako pes, podľa mňa. Dospelý. Je tu so mnou niekto dospelý, nie sú tu so mnou tie deti? Ahoj. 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 Kámo, mám zimovriavky jak kokot. Som si spomenul na to, keď nám ahoj povedali, keď sme tu ten spirit box mali. Hraní. Hrá sa tu niekto? Idete napríklad? Ahoj. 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 Je tu to 8-ročné dievča, že hľadá svoju mamu. Som, alebo sorry. Ahoj.
Ahoj. Sú tu teraz tie deti so mnou, s maminkou. Ten zvuk. Ja to asi zabalím. Ale nevadí, že to nič sa nerozblikalo. Aj tak vám ďakujem všetkým, čo ste sa pokúsili so mnou komunikovať. Možno vám to nejde rozblíkať, možno nemáte na to energiu, alebo iba nechcete. Je to jedno, nezáleží. Ale ďakujem vám aj tak. Ďakujem vám za všetky slova, ktoré ste vybrali tu, v tomto mobile, ak ste vybrali nejaké. Ďakujem za slova v Spiritboxe, ktoré si vypočujem až doma. Nemocnice. Tu je niekto podľa mňa z toho pezinku. Aha, to nemocnice s veľkým kapslokom, že nemocnice. Niekto by chcel zdôrazniť. Prajem vám všetkým, aby ste našli cestu do svetla. Ten, kto chce ísť do svetla. Odchádzam v dobrom. Tak, jak som prišiel, tak aj odídem. A ďakujem aj ja, že ste mi pomohli si uvedomiť veľa vecí. Pravdepodobne. Ďakujem mníchom, ďakujem tej rodine, ďakujem starému otcovi tých vnúčat, ďakujem vnúčatám, ďakujem ich maminke, ďakujem vojakom. Rempot, ani loptička, ani EMF-ko sa znova nerozblikali, ani raz. Ma mrzí, ale nevadí, jedného dňa to príde, na dobre sa čaká. Asi nie som ešte pripravený, aby sa mi to rozblikalo, možno by som sa tu dosral. Niekto tu chcel pomôcť, niekomu som možno pomohol. Sú tu mnísi, to som si 100% istý. Tá rodina, že tu je, dedo. 19. 19. Je vás tu 19? Wow, to je dosť. Ale je možné, že ich to je 19. No a je tu tá rodina teda, 100% si myslím. Dedo, vnúčky, jeho a ich mamina. Ten dedo, spomínaný, podľa mňa bráni tým ostatným dušiam tu komunikovať. Že to je taká silnejšia, dominantná duša. A možno aj preto sa nič nerozblíka. Plakát. Ďakujem všetkým a majte sa pekne.